Video číslo 2. K dispozícii budete mať túto tabuľku. Uhly budú len v radiánoch, nie v stupňoch. Mám tu uhol 30 stupňov a chcem vedieť súradnice tohto bodu. X-ová je kosinus, keď mám tu 30, tak alfa je 30 a y-ová je sinus 30 stupňov. No tak sa nájdem v tabuľke. X-ová je kosinus, nájdem si kosinus, 30 stupňov musíte vedieť, že je pi šestín. Pi je 180 stupňov, delené 6 je 30. Takže nájdete si kosinus, pi šestín je odmocnená z 3 lomeno 2. To je x-ová, y-ová je sinus. Sinus pi šestín je 1 polovica. Na to, aby ste vedeli napísať tieto súradnice, na to vám slúži táto tabuľka a vlastne viete z nej zistiť aj hodnotu funkcií sinus, kosinus. Ďalej si zoberiem červenú a budeme mať ďalší uhol. Uhol 150 stupňov, tak tu tento maličký bude 30 stupňov. Taký istý ako tento tu. To znamená, že tento bod bude mať y-ovú súradnicu rovnakú ako tento bod. Takže keď chcem y-ovú súradnicu, alebo inými slovami, keď chcem sinus 150 stupňov, tak ten sinus 150 stupňov bude 1 polovica. A keď chcem kosinus 150 stupňov, tak to bude táto hodnota, to bude x-ová súradnica toho bodu. Tabuľka vám dá len túto súradnicu. Tabuľka vám povedala, že to je odmocnená z 3 lomeno 2. Ale táto veľkosť a táto vzdialenosť, tieto vzdialenosti sú rovnaké, iba že my sme na súradnicovej sústave, takže toto číslo tu bude mínus odmocnená z 3 lomeno 2. A to je kosinus 150 stupňov a toto je sinus 150 stupňov.